Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. SAS opätovne volá po komisii k atentátu na premiéra a po vyvodení z odpovednosti. Český prezident Petr Pavel udelil prvýkrát vo funkcii hlavy štátu milosti. Zajtra bude slnečno s teplotou do 34 stupňov. Veľké správy Rádia Vlna pre vás pripravili Martin Nagner a Kristýna Lacaková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. SAS opätovne volá po komisii k atentátu na premiéra, ktorú by tvorila aj opozícia. Vyšetrovacia komisia by mala podľa poslanca Juraja Krúpu dohliadať na to, ako sa vyvíja dianie okolo atentátu, keďže sa začali šíriť rôzne dezinformácie. Predseda strany Branislav Gröling zároveň žiada, aby minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok vyvodil politickú zodpovednosť. Či už smerom k sebe, alebo smerom k svojim podriadeným a jasne informoval o tom verejnosť. Juraj Krúpa zároveň upozornil. Inšpekcia ministerstva vnútra za 2,5 mesiaca nebola schopná vyhodnotiť zákrok príslušníkov úradu na ochranu ústavných činiteľov. Doplnil, že ak minister nevytvorí komisiu a nevyvodí politickú zodpovednosť, SAS je o tom pripravená diskutovať aj v parlamente. Bývalá ministerka spravodlivosti Mária Kolíková dodala. Ako je dnes zabezpečená ochrana premiéra? Čo sa dalo urobiť viac? Prečo zlyhali zložky ochrany? Boli nastavené dobre. Na opozičnú SAS reagoval už aj rezort vnútra. Pokračuje hovorca Matej Neumann. Pripomíname strane SAS a menovite jej predsedovi Gröhlingovi, ktorý doslova burcoval davy ľudí na námestiach, kde nenávistne odkazoval premiérovi Ficovi, že musí skončiť v base, že aj to bol jeden z hlavných dôvodov, prečo sa podporovateľ súčasnej opozície rozhodol strieľať na premiéra. Preto je na mieste skôr otázka, či sa už pán predseda SAS ospravedlnil premiérovi za šírenie tejto nenávistnej politiky. Podľa rezortu prebieha vyšetrovanie na úrovni špeciálneho tímu pod dozorom generálnej prokuratúry. Vyjadrilo tiež presvedčenie, že sa na základe neho dozvieme nielen o motívoch, ale aj ďalších možných napojeniach atentátnika. Fica postrelili 15. mája po výjazdovom rokovaní vlády v Handlovej. Na mieste padlo niekoľko výstrelov. Útočníka zadržali. Opozícia žiada pre situáciu v Trenčianskej nemocnici mimoriadny výbor pre zdravotníctvo. Na výbore chce vysvetlenia od šéfky rezortu zdravotníctva Zuzany Dolinkovej. Oskar Dvořák z PS hovorí, že podľa ich informácií môže kardiooddelenie v Trenčíne v auguste opäť prestať fungovať. Spolu s ďalšími opozičnými stranami SAS, KDH a Slovensko tvrdia, že výpovede podalo 7 lekárov. Ministerstvo zdravotníctva hovorí o 4. Pokračuje Peter Stachura z KDH. Ministerka točí videá, vyslovene klame verejnosť, robí si z nás srandu, robí si tu na divadelné show, ale realita je taká, že pacienti v regióne Trenčína nemajú zabezpečenú zdravotnú starostlivosť. A práve preto chceme zvolať tento mimoriadny výbor, chceme sa jej pýtať, chceme nadviazať komunikáciu, aby nám vysvetlila, prečo sa táto situácia udiala. Riaditeľ zdravotníckeho zariadenia Michal Plesník mal podľa poslancov odvolať primára oddelenia bez udania dôvodu, čo malo podľa nich viesť k výpovediam ďalších lekárov. Nemocnica aj ministerka Dolinková opakovane odmietli tvrdenia o kolapse kardiológie. Oddelenie je podľa nich funkčné a jeho chod je plynule zabezpečený. Dolinková navyše zvažuje právne kroky pre šírenie nepravdivých tvrdení k fungovaniu kardiológie v Trenčíne. Tlačovú konferenciu opozície považuje za lacné letné divadlo. Inšpekcia obvinila zo zneužitia právomoci verejného činiteľa prokurátora Michala Šúreka, bývalého šéfa NAKA Ľubomíra Daňka a vyšetrovateľov Pavla Ďurku a Jána Čurilu. Potvrdila to hovorkyňa úradu inšpekcie Andrea Dobiašová. Obvinenie sa má týkať údajného procesného pochybenia. Inšpekcia tvrdí, že spôsob, akým policajti evidovali výsluchy rôznych osôb, ktoré vypovedali o korupcii na najvyšších miestach, nebol správny. Výsluchy vraj evidovali v nesprávnom spise. Policajná inšpekcia vo svojom stanovisku nepovedala, čoho sa presne mali obvinení dopustiť. V prípade preukázania viny môže podľa hovorkyne obvineným hroziť trest odňatia slobody na 7 až 12 rokov. Obvinený Daňko na sociálnej sieti reagoval, že obvinenie považuje za účelové. Tvrdí, že sa nikdy nedopustil žiadneho trestného činu a bude sa voči tomu brániť legálnou cestou. Nadácia Zastavme korupciu, kde Daňko v súčasnosti pôsobí, priblížila, že obvinenie súvisí s jeho predošlým pôsobením ako vedúceho pracovnej skupiny Očistec.
Ministerstvo práce chce zrušiť krátenie opatrovateľských príspevkov pre ľudí v dôchodkovom veku, informoval minister práce Erik Tomáš. V prípade opatrovateľov v ekonomicky aktívnom veku, buď toto krátenie výrazne obmedzíme cez zvýšenie príjmového limitu odkázaných osôb, alebo tiež po prvýkrát v histórii toto krátenie úplne zrušíme. Tomáš upozornil, že od júla sa opatrovateľské príspevky pre opatrovateľov v dôchodkovom veku síce zvýšili zo 75 na 100%. V poslednom období však výrazne stúpli dôchodky a v mnohých prípadoch príjem odkázaných osôb prekročil dvojnásobok životného minima. Z tohto dôvodu sú ich opatrovateľom príspevky krátené alebo úplne odobrané. Na legislatívnu zmenu chce využiť pripravenú novelu zákona o sociálnych službách, ktorú predloží už v septembri do parlamentu. Jej pôvodný cieľom je zvýšenie príplatku k príspevku na opatrovanie znevýhodnených detí zo 100 na 200 eur. Súčasťou žilinskej integrovanej dopravy bude od augusta aj Turiec. Znamená to, že ľudia budú môcť cestovať s jedným lístkom vlakom, prímestským autobusom alebo Martinskou a Vrútockou MHD. Do integrovanej dopravy začlenia celé okresy Martin a Turčianske Teplice. Informoval o tom riaditeľ integrovanej dopravy Žilinského kraja Richard Staškovan. To, čo fungovalo v území Horného Považia a Kysuc, spoločné cestovné lístky na všetky módy verejnej dopravy, nejaké časové, denné, trojdňové, mesačné, trojmesačné, ročné budú platiť už v tomto území. Čiže môže cestovať jednoduchšie a samozrejme tie časové listky prinášajú o mnoho veľké úspory. V súčasnosti je doprava integrovaná v okolí Žiliny, Bytče a na Kysuciach. Oravu a Liptov by župa chcela pridať na budúci rok. Maďarsko zjednodušilo podmienky vstupu pre občanov Ruska a Bieloruska. Rusi tak budú môcť do niekoľko dní vstúpiť do Európskej únie cez Maďarsko bez akýchkoľvek bezpečnostných previerok a voľne sa pohybovať po iných krajinách. Po Orbánovej návšteve v Moskve zaradila Budapešť občanov týchto krajín do programu tzv. Národnej karty. Tá sa vydáva na 2 roky s možnosťou predĺženia pre tých, ktorí chcú pracovať v Maďarsku. To vyvoláva veľké obavy, že do Európskej únie môžu vstúpiť aj ruskí špióni, alebo že Kremeľ môže zámerne prepravovať Rusov do únie, aby tam vykonali teroristické útoky. Český prezident Petr Pavel udelil prvýkrát vo funkcii hlavy štátu milosti. Od začiatku roka ich na hrad prišlo viac než 700. Pavel vyhovel štyrom z nich, dvom matkám, cudzincovi a Čechovi odsúdenému v zahraničí. Milosti v Česku od tohto roka vybavuje kancelária prezidenta. Počas pôsobenia Pavlovho predchodcu Miloša Zemana táto agenda spadala pod ministerstvo spravodlivosti. Na hrad posúvali len tie žiadosti, ktoré splnili podmienky nastavené ex-prezidentom. Ten za 10 rokov vo funkcii udelil 26 milostí. Slovenská strelkyňa Zuzana Rehák-Štefečeková v prvom dni kvalifikácie na olympijských hrách v Paríži v trape spravila až 7 chýb a je nepravdepodobné, že postúpi do finále. Priebežne je na 24. mieste. Do finále pritom postupuje prvých 6 strelkyň. Na postupové priečky stráca slovenská reprezentantka 5 bodov. Pre Rehák-Štefečekovú ide o 4. štart na olympiáde. V Pekingu aj v Londýne skončila 2. Naposledy v Tokiu získala zlato. Druhá časť kvalifikácie odštartuje zajtra o 9 ráno. Futbalisti ŠK Slovan Bratislava dnes nastúpia na odvetný zápas proti NK Celie. Postupom si môžu zabezpečiť miestenku minimálne v hlavnej fáze Európskej konferenčnej ligy. Tréner Vladimír Weiss starší hovorí, že šance sú vyrovnané a o príprave povedal. To je dobré, že ofenzívne hráči dávajú góly, to je plus. Verím, že Strelok potvrdí svoju vynikajúcu formu a že možno bude on ten, ktorý rozhodne zápas, ale to nie je dôležité. Dôležité je tým a to mužstvo má svoju silu. Dáme do toho všetko, to vám môžem slúbiť. Úvodný výkop zápasu Slovan Celie je na programe dnes o 8:30 večer na Tehelnom poli. Počasie. Noc bude jasná s teplotou 14 až 9 stupňov, v údoliach až do 4. Zajtra bude opäť jasný až polooblačný deň, miestami prechodne zväčšená oblačnosť. Teplota vystúpi na 27 až 34 stupňov, zafúka slabý premenlivý vietor. Veľké správy pre vás pripravili Kristýna Laceková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.